Ďalšou zastávkou dnešného dňa je novootvorené fitness a wellness štúdio pre dámy. Nachádzame sa v novootvorenom dámskom fitness a wellness štúdiu na Starohajskej ulici pre lepšiu zorientovanosť oproti poliklinike. No a vedľa mňa už stojí pani Pelechová, ktorá o ňom vie rozhodne viac ako ja. Takže čo vo svojom štúdiu ponúkate? Dobrý deň. Sme dámske fitness a wellness štúdio, ktoré ponúka komplexné služby regenerácie a rekondície. Sme určení výhradne pre dámy a snažili sme sa vytvoriť priestor, v ktorom vlastne dámy si môžu oddychnúť, v ktorom sa môžu venovať výlučne sami seba, kde si okrem tela oddychne aj myseľ. Pani Blanka mala možnosť vyskúšať si niekoľko prístrojov, no ešte predtým podstúpila celkovú diagnostiku tela. Pani Blanka, predtým, ako začala cvičiť, podstúpila istý krok, ktorý je pre vaše štúdio typický. Aký? Áno, presne tak. Ku každej klientke sa snažíme pristupovať individuálne. To znamená, že tým prvým krokom, ktorý je obvyklý, ktorý doporučujeme každej klientke, je diagnostika. Diagnostika znamená, že najprv spravíme s klientkou rozhovor, spýtame sa teda, aké sú jej očakávania, čo by chcela dosiahnuť, respektíve aký je ten žiadaný stav. Následne ju teda zmeráme na diagnostickom prístroji, kde podľa teda nameraných biometrických parametrov a podľa jej očakávaní jej nastavíme jej individuálny tréningový plán, respektíve efektívny redukčný plán a poradíme jej vlastne, čo by mohla robiť, čo jej odporúčame, aby teda si dosiahla to, čo chce dosiahnuť. Či už vyformovať postavu, alebo zredukovať, stratiť nejaké centimetre, alebo len udržať aktívny stav. Keď už sme mali čierne na bielom, mohli sme sa pustiť do cvičenia. Prvý prístroj, ktorý pani Blanka vyskúšala, bol waist trimmer, ktorý posilňuje a spevňuje brušné svaly v oblasti bedrovej chrbtice. Druhým slendrom je leg toner. Cvičením na tomto prístroji dosiahnete vysnívané štíhle nohy, boky a zadok. Okrem precvičovania bedrových a kolenných klbov upravuje cirkuláciu krvi v dolných končatinách. Tretí slender, ktorý sme stihli vyskúšať, je tummy toner. Výsledkom používania tohto prístroja je pevné a hladké brucho. V tomto mesiaci pre vás, milé dámy, Fidelity Fitness pripravilo absolútne bezkonkurenčný valentínsky darček. Na Deň svätého Valentína si budete môcť kúpiť permanentky, vďaka ktorým vás jedno cvičenie vyjde len na 1 euro. Valentínom to však nekončí. Veľmi zaujímavé ceny permanentiek budú v celom nasledujúcom týždni. Viac informácií nájdete na ich webovej stránke www.fidelityfitness.sk. Naša návšteva sa síce skončila, ale vy, milé dámy, nezabúdajte na seba. Doprajte si byť zdravé a krásne.